Aká je najlepšia rada, ktorú si kedy počul alebo dostal? Pracuj tak veľa, že by to nedávalo zmysel, ak by si nebol úspešný. Dnes je veľmi ľahké poraziť ľudí. Všetci sú takí mäkkí. Nemajú žiadnu pracovnú etiku, nikto nevydrží pri ničom. Všetci sú mimo. Visia na Facebookoch, čumia na tie skurvené notifikácie, lebo pri ničom nevydržia. Jednoducho nedokážu povedať nie. V podstate každý úspešný človek, s ktorým som sa kedy stretol, si musel prejsť nie iba mesiacom či rokom, ale niekoľkými rokmi driny bez odmeny, kedy bol nútený robiť bežné, nudné veci a obetovať to, čo ostatní považujú za zaujímavé a čo väčšina ľudí túži robiť po celý svoj život. V podstate obetujú jednu kapitolu života a namiesto robenia vecí, ktoré by chceli robiť, robia to, čo by inak nerobili. A to všetko kvôli tej jednej veci, po ktorej túžia najviac. Väčšina ľudí vníma prácu negatívne, preto ju nenávidia. Preto nerozumejú úspešným, ktorí sú pred nimi. Keď jeden povie práca, druhý počuje bolesť. Kľúčom k úspechu je pochopiť jazyk úspešných. Oni si totiž to slovo definujú inak. Čokoľvek, čo vás baví, pričom strácate pojem o čase, keď sa do toho ponoríte, hoci je to náročné. A zvyčajne je, však nie je to ľahké, inak by to bola nuda. Ľudia, ktorí sú v úvodzovkách závislí od práce, to majú ľahšie, lebo robia zmysluplné veci. Myslím, že v podstate ide o to, aby si využil tých pár vzácnych sekúnd, ktoré máš na to, aby si urobil tých pár vecí, ktoré stoja za to po zvyšok tvojho života. Nemusíš sa pri tom cítiť dobre, musíš len ísť ďalej. Ten pocit, čo skoro pominie, ale ty tu stále zostaneš. Si predsa oveľa viac, než len svoje pocity. To, že pár dní pôjdeš spať neskoro a skoro vstaneš do práce, ťa nezabije. Určite z toho nevyhoríš. Robíš presne to, čo treba. Ak patríte k tým, ktorí presadzujú rovnováhu medzi prácou a súkromím, len si pamätajte, že ľuďom, ktorí radi veľa pracujú, je to jedno. Nikdy som neľutoval, že som sa v niečom snažil viac. Ťažké časy plynú pomaly, ale epický príbeh sa zdá ako celý život. A výsledkom je, že získaš veľmi reálny pohľad na to, ako dlho v skutočnosti pracuješ v porovnaní s tým, ako dlho si myslíš, že pracuješ, ako dlho hovoríš iným, že pracuješ a ako som sa stal v práci efektívnejším, čo znamená, že môj výkon na jednotku času vzrástol, uvedomil som si, že sa výrazne znížil počet vyrušení, ktoré som ochotný akceptovať. Ešte raz, udržať pozornosť neznamená len sa na niečo upnúť a povedať si, teraz to urobím. Proste sa na tú vec úplne zameriam. Sústredenie vzniká vtedy, keď odstránite všetko ostatné. To, čo zostane, je sústredenie. Keď už naozaj nemáš čo stratiť, alebo sa ti v živote práve nedarí, znamená to, že v skutočnosti nemáš čo stratiť. A to znamená, že každá pracovná ponuka má výhody, lebo každý úspešný človek bol kedysi 22-ročný mladík úplne bez vyhliadok. A ty si teraz na nule. Aha, horšie to už nebude. Máš neobmedzený počet pokusov to zlepšiť. A tak nevyužiť šancu je ako povedať život, nechcem si zotrieť tento šreb, ale ten šreb je zadarmo. Aha, prečo by si ho nezotrel a neskúsil to? Tou úplne prvou výhodou je energia. Ďalšou je fakt, že v tomto štádiu v podstate nemáš čo stratiť. Treťou výhodou je čas a málo záväzkov. Môžeš do svojho sna vložiť úplne všetko a nič ti v tom nebráni. Ľudia sa snažia u úspešných nájsť niečo, čo im samotným chýba. Ale vôbec to tak nie je. Im chýba to, čo majú všetci ostatní. Vypínač. Nevedia prestať. Ak nám ide o výsledky, vyhrá ten najzlomenejší. Človek s najväčšou túžbou po úspechu, najväčším strachom či bolesťou, pred ktorou uteká a najsilnejším sebaovládaním. Sebaovládanie je niečo, s čím väčšina ľudí súhlasí, ale strach a bolesť to už nie. Čo optimalizujeme? Aký problém riešime? Je to otázka, ktorú kladiem našim firmám vždy, keď niečo plánujeme. Aký problém vlastne riešime? Ak túžiš po spokojnosti, existuje veľa spôsobov a nemusíš robiť všetko ostatné. Ale ak sa chceš stať najbohatším na svete, potrebuješ komplex nadradenosti, ochromujúcu neistotu, veľa sebaovládania a musíš dlho čakať. Podľa mňa si veci začneš naozaj užívať až vtedy, keď sa v nich zlepšíš. A dobrý v nich budeš len vtedy, ak ich budeš robiť veľakrát predtým, než sa v nich naozaj zlepšíš. Preto som veľkým zástancom toho, že keď začínaš, musíš nájsť to, čo ťa trápi, pretože bolesť motivuje oveľa rýchlejšie a silnejšie než potešenie. Mnohí ľudia vravia, vášeň je tá jediná správna cesta. Vážne? Niekto namierí nabitou zbraňou na tvoju rodinu. Motivácia je v tej chvíli zrazu 10 z 10. Bolesť. Ľudia by ju mali oveľa viac využívať vo svoj prospech. Ak jej nemáš dosť, možno len o veciach snívaš. A to je v pohode. V mojom 6-mesačnom období od úmyslu skončiť, až kým som skutočne skončil, ma jedno slovo vytáčalo. V knihe o podnikaní stálo: sú podnikatelia a sú chcel by podnikatelia. V Entrepreneurs.
Svet patrí optimistom. Ak chceš niečo veľké, musíš veriť, že sa to dá. Inak to nejde. Cynici majú pravdu, no optimisti bohatnú. 99% správne, 100% zle. Majú pravdu v 99% času, no mýlia sa na 100%, lebo záleží len na výsledku. Rodina a priatelia budú tvrdiť, že žiadna tvoja známosť nie je dosť dobrá, až kým nenájdeš tú pravú, alebo že tvoj biznis nevíde a ty možno zažiješ 9 zlyhaní. Mojich prvých 9 pokusov o podnikanie nikam neviedlo. 9. Pri prvom som strávil čas a zlyhal. Druhý, tento bude iný. Strávil som na ňom čas, zlyhal. A potom tretí, ten zlyhal. A potom ďalších 6 po ňom a je to na hovno, pretože ti všetci stále hovoria, veď som ti to hovoril. A dnes majú pravdu, ale nie navždy. Máme takú predstavu, ja to nazývam mýtus o dokonalej voľbe. Myslíš si, že dostaneš tú jednu šancu, tú jednu príležitosť, ten jeden podcast, to jedno čokoľvek, čo ťa vyniesie až na vrchol. Ale do cieľa ťa dostane zvyk zahryznúť sa, nie to, kde sa zahryzneš prvýkrát. Je jasné, že už za sebou mám v tomto smere bohatú históriu a ty tiež. Naučili sme sa jednoducho zahryznúť a vieme, že naše zuby zosilnejú a cestou sa naučíme, ako poriadne hrysť. Takže ak chceš robiť veľké veci, trvá to oveľa dlhšie, pretože tie ľahké veci, tie malé kopčeky, každý zdolá veľmi rýchlo. Hovorím prosím. A ďakujem. No a čo? Do čerta. A teda, ak chceš dokázať niečo, čo väčšina ľudí nedokáže, jednoducho si predĺž časový horizont pri veciach, ktoré väčšina ľudí neustojí. Vieš, na druhej strane, ochoty vytrvať dlhší čas na správnej ceste čaká toľko príležitostí, napriek tomu, že od svojho okolia nedostávaš žiadnu pozitívnu spätnú väzbu. Čím dlhšie vytrváš bez vonkajších úspechov, tým skôr prídu príležitosti, lebo málo kto to dokáže. Čo by sa muselo stať za týždeň, aby si bol naň hrdý? Možno by si mal prestať porušovať sľuby, ktoré si dal. Keď si povieš, zajtra vstanem o 7:00 a zazvoní budík, neodlož ho. To je tvoje prvé víťazstvo dňa. To je akcia. Chceš sa stať spisovateľom. Chceš odísť z práce a stať sa spisovateľom. Dobre, dokážeš sa zaviazať, že počas nasledujúcich 3 týždňov napíšeš jeden blogový príspevok na Substack týždenne. Keby si to urobil, cítil by si sa menej ako loser. Akcia musí prísť ako prvá, ak si typ človeka, ktorý je chronicky neistý, pretože si svoju identitu budeš ťahať za sebou. Mnohí z nás túžia po určitých vlastnostiach. Však chceme byť trpezliví, chceme byť pokorní, chceme byť zhovievaví, či už použiješ akékoľvek slová. Keby si tvoril človeka, čím by si ho zocelil? Úprimne, nebol by to ľahký život, čím by musel prejsť, aby bol trpezlivý. Pravdepodobne by si im do rúk nedal to, čo potrebujú hneď na prvý pokus. Je to v podstate ako... Všetci chceme tieto vlastnosti, no každá jedna z nich má svoju vlastnú cenovku. V konečnom dôsledku ide o to, či si skutočne ochotný zaplatiť túto cenu. Keby ľudia vnímali svoj drahocenný čas ako peňaženku, ako sekundy života, ktoré za to vymieňajú, viac ľudí by bolo ochotných túto výmenu urobiť. Keď sa raz ako 80-ročný starec obzriem za svojím životom, chcem mať v sebe tieto vlastnosti. Viem však, že si tým všetkým musím najprv osobne prejsť. Mne osobne to v ťažkých časoch pomohlo. Nedáva zmysel niečo chcieť, ak preto nie si ochotný urobiť to, čo treba. Ak nie si ochotný urobiť všetko, čo to obnáša, zbav sa tej túžby. Túžiť po výsledku, ale nie po procese, je zárukou sklamania. Je rozdiel robiť to, čo iní, a robiť to, čo museli robiť, aby to dosiahli. A myslím si, že práve toto chýba v mnohom obsahu, ktorý vidím v podnikateľskom prostredí. Aby bolo jasné, kedykoľvek sa snažím posunúť na ďalšiu úroveň, často musím robiť veci, ktoré neviem. A musím sa ich naučiť, čo znamená, že nejaký čas v tom musím byť slabý. A byť v niečom slabý je na nič. Ale ide o to, že musíš byť schopný prijať toto obdobie a povedať si, toto je cena za úspech. Na vrcholoch úspechu získavaš oveľa lepšie výsledky, pretože aktíva sa často hromadia u víťazov. Problém spočíva v tom, že ak chceš dosiahnuť samotný vrchol úspechu, musíš sa vzdať mnohých vecí, o ktorých si dúfal, že ti úspech prinesú. Skôr či neskôr príde chvíľa, keď musíš pochopiť, že makať viac ťa už nikam neposunie. Musíš radikálne zmeniť prístup, ktorý ťa dostal až sem, na taký, ktorý ťa konečne posunie ďalej. Môžeš tvrdo pracovať na čomkoľvek, čo chceš, ale aby si to udržal, musíš obetovať iné veci, po ktorých túžiš. A to je niekedy ťažšie, než tá práca samotná. A vtedy na mňa doľahla realita situácie, že nie je úniku. Nikto ma nemal prísť zachrániť a nemohol som viniť otca. Nemohol som viniť mamu. Bol som to ja, kto si vybral tento život. Alternatívou bol návrat k otcovi ako stroskotanec, aby mi mohol povedať, veď som ti to hovoril, poď sem, nerob si starosti. Hovoril som, že fitko a vlastný biznis, to je na neskôr. Je to v poriadku. Vráť sa. Máš predsa skvelý diplom. Máš
choď na tú biznis školu a urob to. A ešte vedel som, čo sa deje. Keby som súhlasil, mal by nado mnou absolútnu kontrolu do konca života. Cítil som sa ako v pasci. Presne predtým som utekal. Keď som bol v úzkých a motivačné videá na Instagrame nepomáhali, nikoho netrápilo, že som na všetko sám. Dal som im vedieť, že spím na zemi. A o mesiac neskôr, keď stále spíš na zemi, všetkým je to jedno. No paráda. Sebavedomie nezískaš kričaním pred zrkadlom, ale dôkazmi, že si tým, za koho sa vydávaš. Pochybnosti zlom prácou. Ak nedokážeš obsedieť, ignorovať notifikácie a sústrediť sa aspoň jeden deň, nič veľké nedosiahneš, pretože nejde o to, čo chceš ty, ale o to, čo sa vyžaduje. A je úplne jedno, či je to tvoje maximum alebo nie. Jednoducho to má svoju cenu a musíš byť ochotný ju zaplatiť, inak to nedostaneš. A veľakrát to ani nie je to, čo chceš. Dovolte mi vyvrátiť ten populárny koncept, ktorý znie nasleduj svoju vášeň. V skutočnosti totiž oveľa viac ľudí zvádza z cesty, než koľkým z nich reálne pomáha. Úspešní ľudia, ktorí už delegovali svoju prácu a až potom sa sústredia na svoju genialitu, vravia, rob to, čo ja na mojom mieste. Ak však takýmto spôsobom žiť nechceš, osloboď sa od tej túžby. Medzi tým, kde sa práve nachádzaš a miestom, kam sa túžiš dostať, vedie dlhá cesta. Ak nie si vnútorne pripravený túto cestu skutočne prejsť a napriek tomu si želáš dosiahnuť jej vytúžený koniec, v podstate si len zaručuješ, že budeš žiť hlboko neuspokojivý život. Preto musíš konečne začať konať. Dobre. Čo by sa muselo stať za ten týždeň, aby som sa mohol obzrieť za tým týždňom a byť na seba pyšný? Pýcha sa vníma ako niečo, za čo by sa človek mal hanbiť. Je to jeden zo 7 hlavných hriechov. Ale David Goggins, s ním som pred pár mesiacmi robil epizódu, povedal, že pýcha je niečo, čo všetkým chýba, že byť pyšný na svoje meno, na svoj výkon, na to, ako sa správaš k ostatným, je niečo, na čo môžeš byť pyšný, ale musíš robiť niečo, čo stojí za to byť na to pyšný. Čakanie na to, kým začneš, ešte nikoho nikam nedostalo. Povedal by som, že jedným z najsilnejších mentálnych nastavení, ktoré mi pomohlo prekonať najťažšie chvíle, je myšlienka, že toto bude príbeh, ktorý raz budem rozprávať. A to znamená, že čím je to ťažšie, tým väčší je drak, tým epickejší je príbeh a v dôsledku toho aj epickejší hrdina. A ak sa zamyslíš nad rozdielom medzi víťazmi a porazenými, víťazi sa definujú tým, čo dokázali a porazení sa definujú tým, čo sa im stalo. Najväčším rizikom pre tvoju budúcnosť nie je tvoja konkurencia. Sú to rozptýlenia, ktoré si tvrdohlavo ponechávaš v živote, namiesto toho, aby si robil veci, o ktorých vieš, že by si ich mal robiť, ale nerobíš ich. Ľudia odkladajú neobľúbené úlohy dlhšie, než by trvalo ich dokončenie. Stačí jedno áno či pozitívny moment a život sa vám zmení. Tak vzniká zvyk a cynizmus, keď nás okolie chváli za to, že povieme nie a máme pravdu. Lenže mať pravdu je len krátkodobé, pretože ak chceš veľa vyhrať, musíš veľa staviť. A to tiež znamená, že sa veľakrát mýliš a ľudia nie sú ochotní vyzerať hlúpo len preto, že sa mýlili. Ale všetko nesie so sebou riziko a ja som o tom hovoril verejne. Však, ak to nevyjde, zapíšem si, čo som sa naučil, aby som to na budúce využil. A urobím to, čo vždy. Poviem fakty a pravdu. Vyžaduje si to prácu, kopu a kopu práce. Za každým, keď sa to snažím prikrášliť alebo ísť s kratkou, kruto mi to pripomenie, že tú prácu treba jednoducho urobiť. Práci je jedno, kto si. Záleží jej len na tom, aby bola hotová